Úžasné dievča, Adi. Kto hodil? Kostelná. Vítám sa ešte ráno. Kostelná. Pretavu. Okamžite. Nech. Mama to zopakovala. Dobre. Mám sa pozrieť čítanie, alebo radšej nie, že by ma skoro pachal. Hej. Dobre, Ivetka. Kostelná. Tak, keď ste už taká milá, že to tu po mne háčete nejaké tie vaše zaľúbené listy, ako vás poznám. Povedzte mi napríklad flexiu bedrového klobu. Áno, trafili si sakra, normálne na prekvapujete. To sa pás. Poláčinky, čo? No, nemám mi odveci, ako fakt. Poláčinky, polveci. Dobre. No, takže, poláčinky. To bolo. To mi nevravte, že to neviete. Na čo tu chodíte? No viete, ako ja som chýbala. Veď vy chýbate stále. Vy tu ani Ale vy neviete prečo. No prečo? Ja vám Ježiš, Ivetka, moje. Snad sa vám nič nestalo pre Boha. Prepáčte, že som vás vôbec v lavice si dovolila vás vyvolať. Niekedy je to problém prejsť, keď čo už bolo taký fúzal. Mačo, no. Odpustite mi, no ale... Teraz budete. Možno No. mi spraviť. Odpustite mi, ale tú flexiu za tie 4 roky by ste mohli vedieť. Ale ja som fakt chýbala dlho. Ale daj zalúbená! Ona je zalúbená! Ale Vážne neviem odpoveď. Mne sa líbilo, lebo mou dáhodcom, láska to je síla, na mňa nedvíla. Odvírat by bylo, úspěnáka kričí, když mi sejde z očí, mi se nám jíká. dobre, takže môžeme si tie známky zapísať teda, hej? Hodina bývá dlouho trpělivá a potom odbíjí pátá a tak to zpívá svola mlčenlivá.